filmu som mal vzťah už od malička. Dá sa povedať, že to bol pre mňa taký escapizmus. Človek v podstate vďaka filmu vedel na 2 hodiny zabudnúť na všetko a tak ma veľmi ako keby fascinovalo vytvárať takéto živé sny alebo tvoriť vlastné svety. To bol väčšine taký boj toho, že chcel by som sa stať filmárom, ale človek na to potrebuje známosti a peniaze a jedno s druhým, ale potom sa človek eventuálne rozhodne len ako keby ísť za tým a neriešiť teda všetky tie prekažky. Filmový projekt Neven. Je to príbeh o malom chlapcovi, ktorý v dôsledku vojny stratí všetko pekné, čo v živote mal a čo poznal a nastáva dlhé obdobie temna, kedy nachádza potom tú novú nádej v to, že má zmysel pokračovať ďalej v živote v takom neočakávanom priateľstve s malým robotom. No-budgetový film naozaj, že sme si to platili vlastne zo svojho. Čiže brali sme to ako takisto, keď človek sa zoberie na víkend niekam na chatu alebo niekam do prírody, tak to boli tie peniaze, ktoré sme každý za seba dávali do tohto projektu, že zaplatili sme si benzín. Ja som napríklad zobral nejakú stravu, ale v podstate to bolo celé. Kameramani mali vlastne všetku potrebnú techniku s tým, že naozaj niekto mal šibu, niekto mal mikrofón a v podstate sme si to takto vyskladali dokopy. Taktiež keď sme išli na jednotlivé lokácie, tak v podstate im sa veľmi páčil ten projekt. Preto prvý natáčací deň nám dali zadarmo lokáciu. Tá najsilnejšia vec je zápal tých ľudí, tým, že vlastne nikto nejde do toho s tým, že čaká, že by niečo zarobil. Od strednej školy to boli proste spolužiaci, ktorí boli tiež akože blázni a ktorí povedali, že jasne, poďme niečo točiť. Potom aj keď vidí človek tú atmosféru a takéto dobrodružstvo, ktoré je za tou produkciou, tak potom sa veľa ľudí chce ako keby pridávať. Naozaj, že z filmu do filmu sa ozve viacej ľudí. Na Slovensku je strašne veľa ľudí, ktorí chcú tvoriť, ktorí vedia veľmi dobre tvoriť, len nie sú tu vždycky na to projekty alebo tými, ktoré by ich lákali. Pre nás je vždycky priorita ten divák. A rozmýšľam nad tým, že aký dôvod dáme jemu. K tomu nie len, že máme nejaký dobrý, dajme tomu scenár, ale nejaký nápad, ale naozaj, že dokáže to zaujať toho diváka, dokáže mu to dať nejaký ten zážitok, dokáže ho to v niečom inšpirovať. Je to vždycky výzva a myslím si, že treba ísť za tým a treba vždycky hľadať niečo ťažšie. Tiež sa riadím takým heslom, že keď sa človek nebojí, tak to nie je ten správny nápad, že naozaj by mal mať strach z toho, že ako to zrealizujeme, ako sa to podarí. To je vždycky odôvod naviac, prečo sa do niečoho pustiť. Keď do predošlého projektu som hľadal nejaké herečky, tak som bol na festivali Kračuň v Banovciach nad Vebravou a tam som objavil divadlo Spasa. Netušil som, že my máme na Slovensku také divadlo, ktoré sa venuje práci s hercami s mentálnym postihnutím a strašne ma očarili. Veľmi sa mi páčilo, že oni tvoria, pretože im to dáva zmysel života. Naozaj, že to nie je v tom, že idem sa venovať herectvu, pretože chcem byť pred kamerou, chcem byť známy, obdivovaný a neviem čo, ale tam je tá úprimná láska k tej tvorbe. A povedal som si, že práve takí ľudia si podľa mňa zaslúžia byť na tom veľkom plátne. Keď sme robili napríklad tento posledný projekt, tak čo sa týkalo toho, že chcem ísť natočiť niečo s hercom s Downovým syndromom a teda, že má to byť nie dokument, ale má to byť normálna hraná rola a majú tam byť napríklad niektoré akčné scény, tiež si myslím, že nie každý slovenský herec si môže povedať, že mal nejaké tie akčné scény otočené tu v tých slovenských produkciách, tak niektorí boli takí, že ja by som sa do toho nepúšťal. Napríklad to je výhoda tým, že my tvoríme takýmto spôsobom, že nám nikto nemôže povedať, že toto sa nedá. Že to je nemožné takéto niečo tvoriť a väčšinou tých ľudí, ktorých ja zavolám, keďže oni nie sú z tej praxe tých filmových škôl, tak oni si povedia, jasné, tak proste čo ideme natočiť film s hercom s Downovým syndromom a budú tam výbuchy a bude tam namáhavá postprodukcia a oni ako keby nevedia, že možno aké namáhavé tie aspekty sú, alebo že či sa to dá, či sa to nedá. Aby som povedal tým, že nie sme nejako zaškatulkovaní, že to dáva výhodu. Je to skvelé, keď sa spojí tak strašne veľa kreatívnych talentov a vytvorí spolu nejaký jeden zážitok, nejaké jedno dielo. Nie je to len o tom, že dokopeme sa do toho cieľu a tak teraz čakajme jednorožce alebo niečo za to, že sme natočili film. Tá odmena je celkový ten proces, by som povedal, na to sa človek musí vždy tak sústrediť, preto len to trvá 2 roky. Keď si to napríklad premietneme v kine, keď teda vidím, že na niekoho to malo nejaký dopad, alebo teda, že sa to tomu človeku páčilo a povedal by som, že to je tá droga, čo nás potom ďalej posúva alebo motivuje k tomu, teda, že trvá to strašne dlho a poďme znova. Človek sa dostane do momentov, kedy dosť uvažuje nad životom a kedy sa sám seba pýta vlastne, že či urobil v živote všetky správne rozhodnutia. Keď sa stalo, že pred rokom kvôli nehode mi zomrel ocino,
tak to bol práve ten moment. Človek si môže povedať, že keby sa narodil v lepších podmienkach alebo v horších podmienkach, ako ťažšie alebo lepšie alebo ľahšie by to bolo. Ale ja som si tak povedal, že v rámci tých mojich možností naozaj robím správne rozhodnutia. Že človek cíti, že toto je správne, toto nie je nesprávne, hej. Že ísť na tú vysokú školu filmovú, neísť na tú vysokú školu, ísť možno nejakou cestičkou, ktorá nie je vyšlapaná. A neľutoval som ani jedného kroku v tom. A ja si už nedokážem predstaviť ani život bez toho. Naozaj, že nad niečím stále rozmýšľať, niečo stále tvoriť, že už je to tak súčasťou toho života, že je už ťažko ísť bez toho.